Magický vrchol transformácie, portál nekonečných možností. Práve sa odohráva niečo úžasné, čo si nesmiete nechať ujsť. Dnes vrcholí mesiac plný mágie a transformácie. Je to ten pravý čas na to, aby ste vstúpili do portálu nekonečných možností a ideálny čas na manifestáciu. Ste pripravení na zmenu, ktorá môže úplne premeniť váš život? Celý mesiac sme boli svedkami otvorenia magického portálu lásky. Dnes, s vrcholom v magických dvojkách, je táto energia na svojom vrchole silnejšia ako kedykoľvek predtým. Táto silná energia trvá až do útorka. V tomto čase ponúkam osobné výklady, ktoré vám umožnia objaviť, ako si pritiahnuť to, čo si najviac želáte. Tieto výklady poskytnú hlboký pohľad na vašu osobnú situáciu a budú vás navigovať cez túto mocnú energiu. Energia tohto obdobia je nesmierne silná a vy môžete byť súčasťou tohto zázračného procesu. Komentuj "Chcem výklad" a začni svoju cestu k naplneniu vo všetkých oblastiach života.